pomoc Šalanov a pomoc tohto regiónu a pomoc aj Galanty a galantského regiónu by som ja vyjadril v čísle. V jednoduchom čísle. Kým sme predtým pôsobili, ja som pôsobil ako pedagogický pracovník v Ružomberku, v takom špecializovanom ústave pre deti s poruchami správania, tak tomuto som sa venoval dobrovoľne pomimo. A vždy, aj keď nejaké výzvy boli, aj keď sme zavesili nejaké výzvy, alebo aj keď sme ľudí prosili o pomoc, tak za tých 12 rokov, čo som pôsobil v tejto oblasti predtým, sa mi takej pomoci nedostalo, ako sa mi dostalo tu za jeden rok. Za jeden rok. To si myslím, že hovorí samé o sebe. Tí ľudia, ktorí nám pomáhajú z tohto regiónu a zo širokého okolia, sú ľudia, ktorí už prišli do kontaktu s našou prácou. Veria, že ich pomoc proste nebude zahodená, nebude zneužitá, nebude nijak znehodnotená. Aj ja, ako človek, aj ako šéf, ktorý ťahá proste týchto dobrovoľníkov, ale aj ako človek, ktorý týmto ľuďom na ulici vonku pomáha, musí zabezpečiť to, aby každá jedna pomoc, každý jeden cent, každá jedna topánočka, každá jedna rukavička, šál, čiapka našla svojho adresáta a zároveň to bolo aj používané na ten účel, na ktorý to tí ľudia dali. Preto hovorím, že keby mali ísť 15 autobusov zo Šale, ale vedel by som im ukázať proste, koľkým ľuďom už tá Šala pomohla. To sú neskutočné čísla, ktoré Šala má, a teda okolie, aj región, teda aj Galanta a región. To sú neskutočné čísla, ktoré sa dajú vyjadriť. Treba štvrtina východného Slovenska od Trebišova po ukrajinské hranice, to všetko bolo zaoblečené od nás za 3 roky. Za 3 roky. Zaoblečené, ale podotýkam s disciplínou zaoblečené. Celý Lučenec a Lučenecký región bol v roku 2009 zaoblečený a v úvodzovkách zasypaný hračkami z tohto regiónu. Rovnako tak aj ten Trebišovský okres. Dnes, keď tam ideme, a kdokoľvek by odtiaľ to mohol sadnúť s nami, by sa mohol sám na vlastné oči presvedčiť, ako to tam funguje. Ako je to tam, ako oni o tom vedia proste, že veď prišli, toto sú ľudia zo Šale proste, ktorí nám idú pomôcť, deti, ktoré sa tešia proste, ktoré už vedia, už nám ukazujú žiacké knižky, že ujo, pozrite sa, ja som dosiahol takéto výsledky a som rád proste a ja mu poviem, tak poď, máš právo vstúpiť do auta, vybrať si vec, ktorú chceš, z ktorej máš radosť. Hračky, písacie potreby, lopty, dresy futbalové, rukavice brankárske, alebo ja neviem, čokoľvek spoločenské hry, plyšové hračky, oblečenia, to všetko má ohromne krásny zmysel, krásny význam. Ale ja si nerobím dokumentáciu preto, aby som niekomu niečo dokazoval. Ale ja si robím dokumentáciu preto, aby ten človečik jedného dňa, keď sem príde, hoci ktorý človečik, aby som mu mohol ukázať tú radosť toho človečka, ktorému pomohol. A ja hovorím, za 3 roky, keď sme hovorili o číslach 1200 detí ročne, tak si predstavte, koľkým Šalania a okolie mohlo pomôcť za rok. A ja hovorím len o deťoch.